Jedna z našich najznámejších hereckých dvojíc, ktorá má dlhodobo fungujúci vzťah, je jednoznačne Ňusi Várta a Heňa Mičkovicová. Partneri vám dajú návod na to, ako si vzťah pestovať. Hlavou prominentnej rodiny je jednoznačne krásna herečka. Má prehľad o pohybe Ňusiho, ale aj jej občas niečo unikne. Musím povedať, že tým, že ja mám stále zamestnanie a mám vlastne ako keby daný pevný program v divadle, tak je to dosť také ako keby fixované na to, aj čo sa týka nášho akože súkromia, voľna hlavne. Takže viac menej to má pod kontrolou Henry, ale má veľký prehľad ako o tom, že kedy hrám a mám skúšky. A niekedy tak. Vôbec, niekedy ma prekvapí. to je také, že a ty hráš? Áno. Je to také. Takže vlastne súkromie máme viac menej v lete. Ale čo, máme stále to súkromie. No áno, ale ja hovorím, že také to výrazné, ako keby, keď sú divadelné prázdne. Niekedy im stačí málo. Podstatné je nájsť si na seba čas. Máme aj také dni, kedy cez týždeň si dáme spolu obed. Áno, občas sa to stane, keď neskúšam. Je to príjemné aj cez deň sa stretnúť. Vy ste ale aj prototyp takého harmonického vzťahu, ktorý funguje dlhodobo, veľa rokov. To je vlastne aj taký návod na použitie, keď to tak v úvodzovkách poviem, že stretávať sa vždy, keď sa dá. Ja si myslím, že hej. Myslím si, že treba využiť každú voľnú chvíľku a je to možno také, že aj pestrejšie tým pádom. No ale hlavne treba si to vedieť urobiť, lebo niekedy to treba naozaj si naplánovať a zariadiť. To znamená, že niekedy sa aj stane to, že máme dajme tomu 3-4 dní voľna a ideme niekam na výlet, možno že niekam aj do Európy a tak. Ale mám pocit, že o to sa tak treba akože starať. A to je zaručená vec, ktorá 100% funguje. Martina Štefánková, televízia JOJ.